kam ideme? Ideme do Arnold Musea. Sleduj video. Začíname. Rušno, hľadám raj na ceste peklom, ženeme pupové jedlo, poď! Máme na podobu vietu, ty kokos. Dupe sú moci, čo vidí, ty kokos. Kurč, iba jedol. Pupové jedlo je teraz dobre. A ty sa mi tu neokúňaj tým bicepsom. Arnoldov najväčší cvičiaci vzor. Že všade píšu, že nechytať, ja som prvá čo to mačka. Ale švárnika šúhaj bol. Ľubí sa ti? Celkom pekne. Také malé okolo. Dobre. Švárny? A ty máte vám motorka, len pojíčal. Držíme si na kamarátku. Jihaj, tak to je to. Zvolil som sa s ním, vieš, zaplatil. Čo som dal, tréning zadarmo? Ľudí dá, alebo čo? Ríšu. Mala tam taká dizajná dohoda. Zera sa polnia, sa tu doserem. Tak to vyzeral asi v 75. vyhral poslednú Olympiu. Samozrejme mal najlepšiu výcaký hre. To natoč. Takže prechádzame do ďalšej miestnosti, to je kuchynka. Tuto sa nájdete poťaľky všetky, takže poďme sa pozrieť na to. Slava Leeds, Berlin, Paris, Brno, Milano.
Aj Bratislavu tu chytil. Nakal. Vy čo ste našli? Našli sme výbornú toaletu. Pokáž? Ale jaká kúta. Voní serou. Takže sú to aj mali púšťa svetlo témy. Toto to bolo. Ideme čeknúť záhradu, poď. Asi veľmi lovní kruži, má ich tu dosť. Ty kokos, wow. Toto je aké velikánske. Aha, aha. Tuto máme tie strojové. Týmto si dávame biceps, zaťaľ. Mám chuť si vyzvieť tričko a zapozovať si. Čo máš chuť? Čo máš chuť? Povedz, povedz, povedz. Vyzvieť tričko a zapozovať si. Urob to. Stavujem.